Čo sa mi teraz stalo? Nakupujem v Lidli, hádžem do košíka šunky, salámy, vajcia a proste zrazu sa z nejakého regala objavil predo mnou chlap s kyticou a mi povedal, že má mať pekný deň a odišiel. Neviem, kto to bol. Prišlo mi asi 300 správ, že či bola vôbec tá kytica zaplatená, či som si ju nemusela platiť. No, ja som nebola len v Lidli, ja som bola v takom obchodnom dome, kde sa nachádzal Lidl. A bolo tam aj kvetinárstvo, takže ten chlap mi musel ísť kúpiť kyticu do toho kvetinárstva a tak mi ho doniesol do Lidlu. A ja som normálne onemala, ja som takto pozerala. Takto som na ňu pozerala. Ja som nevedela, čo mám povedať. Strašne to bolo milé. A fakt mi to zlepšilo deň.